Dobrý deň, dnes vám predstavím aplikáciu pána Mergáda Pricing Rank. Aplikácia vám pomôže s nastavením cenovej politiky na heureke závislosti na cenách konkurencie v konkrétnych kategóriách. Poďme sa najskôr na ňu pozrieť do Mergádo Pre zapnutie aplikácie je potrebný certifikát overené zákazníkmi na heureke, aby bolo možné stiahovať sortiment report, z ktorého berie Pricing Rank data. Potom už môžete ľahko nastavovať umiestnenie, ktoré si so svojimi produktmi chcete dosiahnuť. Aplikácia vám povie, akú cenu je pre jeho dosiahnutie nutné mať. Nejedná sa teda o bidding. Pricing rankom dostanete svoje položky do vyhľadávania pod biddingovými výsledkami tak, ako vidíte vo videu. Teraz sa už ale poďme pozrieť na samotné nastavenie aplikácie v Mergade. Ešte pred zapnutím je potrebné prepojiť Mergado v s Heurekou, pokiaľ ešte toto nemáte. Potom pokračujeme rovno k zapnutiu aplikácie. V exporte pre Heureku jednoducho klikneme na sivé okienko ďalších aplikácií a na stránke v Mergado Store, ktorú sme už pred chvíľou videli, aplikáciu aktivujeme. Treba povedať, že prvých 10 dní je používanie aplikácie zadarmo. Potom prejdete do plateného režimu. Pricing rank máme zapnutý. Čo ďalej? Na úvodnej stráne ešte nevidíme žiadne výsledky. Tie sa zobrazia až druhý deň, kedy Mergado prvýkrát stiahne sortiment report. Pokiaľ by sme sa ale pozreli na nejaký e-shop, kde už pricing rank úspešne beží, uvidíme nasledujúcu tabulku, ktorá pracuje už so zadanými cenovými politikami. Poďme sa teda pozrieť, ako aplikáciu nastaviť tak, aby fungovala k vašej spokojnosti. Na karte cenovej politiky zvolíme výber, pre ktorý má vaše nastavenie platiť. Pričom výbery vytvoríme štandardným spôsobom v Mergade. Môžeme si tak vybrať konkrétnu časť sortimentu, ktorého inzerciu chcete riadiť skrz cenovú politiku. Pre tento výber potom zvolíte umiestnenie, ktorého má daný tovar dosiahnuť. Napríklad má byť najhorší tretí. Pod voľbou pozície sa tiež zobrazuje zaškrtávacie poličko, ktoré sa pýta, či chcete odporúčať zvyšovanie ceny v prípade, že aj s vyššou cenou by cenová politika bola splnená. Pokiaľ ho zaškrtnite, bude vám aplikácia zobrazovať produkty, pri ktorých aj s vyššou cenou obhajíte zvolenú pozíciu. Napríklad, keď vaša cena bude 55 eur a cena vášho konkurenta 60, máte priestor pre zdraženie. Vieme si ale predstaviť situáciu, kedy toto nie je žiadúce a preto je táto možnosť voliteľná. Cenovú politiku si uložíme pod relevantným názvom, pre ukážku si vytvoríme ešte jeden výber. Tentokrát budeme apelovať na maximálne piatú pozíciu. Taktiež ju pomenujeme. Na karte cenovej politiky máme potom všetky nastavenia prehľadne zobrazené, pričom im môžeme meniť prioritu tak, že ich pretiahneme myšou vyššie či nižšie. Čím vyššie, tým vyššia priorita. Priority sa využívajú iba v prípade, že by na nejaký tovar boli nastavené protichodné pravidlá. Všetky nastavené cenové politiky si môžeme editovať. Napríklad v prípade, keď chcete dostať tovar na inú pozíciu alebo zmeniť výber. Výsledky nastavenia uvidíme až druhý deň po stiahnutí sortiment reportu. Bude sa nám ale zobrazovať podobná tabulka, ako sme videli v úvode na rozbehnutom e-shope. Poslednou vecou, ktorú si pri Pricing ranku ukážeme, je export do CSV, ktorý slúži k úpravám cien v e-shope na základe odporúčaní aplikácie. To bude prednes všetko o tejto aplikácii. Verím, že ju vyskúšate a dáte nám vedieť, ako sa vám páči alebo čo by ste chceli vylepšiť. S otázkami sa kľudne obracajte na našu podporu alebo do fóra. Ďakujem vám za pozornosť.